Korejskú kozmetiku kúpite najvýhodnejšie na stránke Stylovana. Teraz tam majú aj takýto darčekový box. V tomto boxe nájdete produkty, ktoré vás vyjdú o mnoho lacnejšie ako samostatne. Mikroihličky, 10 takýchto sáčkov, majú intenzitu 100. Ja napríklad túto stovku na pleti ani nejako veľmi necítim. Ak ešte nemáte skúsenosť s mikroihličkami, tak táto stovka bude veľmi vhodná. S kyselnou hyaluronovou a s vitamínom C. Toto serum je na suchú pleť a na vrásky. Obsahuje peptidy a tiež ceramidy. Má neskutočne úžasnú textúru na pleti. Je to takéto mliečkovité sérum. Ďalšie úžasné sérum, takisto Speedy RN. Toto sérum ja už používam dlhšie, lebo mám ho samostatne. Má takýto klasický aplikátor. Je úžasné, má tiež takú mliečkovitú, ale hustejšiu konzistenciu a vpije sa vám do pleti okamžite. Na vyplnenie a redukciu vrások. Milujem ho, je naozaj úžasné. Ešte posledný produkt. Inak tieto obaly sú trošku nešťastné, lebo mi to tu riadne svieti a presvetľuje. Toto je taký balzam na suché miesta. Vytlača sa takto. Pokiaľ nemáte make-up a iba počas dňa cítite, že máte napríklad suché okolie tuto okolo očí, takto si pekne nanesiete tento balzam, ktorý vám tú pokožku krásne zhydratuje. Nemá SPF, ale je to na to, aby ste si tie suché časti takto mohli zvláčniť. Maličké balenie do kabelky, obsahuje aj PDRN zložku. Ja si myslím, že takýto darček určite poteší. Tento box nájdete iba na stránke Stylovana, keďže to majú ako exkluzívnu spoluprácu s touto značkou. Môžete použiť aj tento zľavový kód, ktorý vám dá na celej stránke zľavu. Aby ste ho nemuseli hľadať, tak vám dám do môjho bio aj odkaz rovno na tento box.